Kolagén pre psa? Netušila som, že ho Tessa potrebuje, až kým sa prestala tešiť z prechádzok. Dnes rozbalujem niečo, čo je riešenie. Dnes mi prišlo niečo, z čoho mám naozaj radosť. Incapet kolagén. A viete čo? Ten obal vyzerá prémiovo. Úplne ako ten, čo mám ja od Inka kolagén. A teraz ho môže mať aj moja Tessa. Pozrite sa na tie zlaté sáčky. Praktické, hygienické. Presne to, čo chcem aj pre seba, tak prečo nie aj pre ňu? Haha, myslím, že Tessa už schvaluje. 100% čistý kolagén, žiadne konzervanty, žiadne farbivá. A ešte aj vhodný pre citlivé brúška, čo Tessa rozhodne má. Chcem ju vidieť behať, skákať, užívať si život a nie sa plaziť domov po prechádzke. Verím, že Incapet jej to pomôže zmeniť. A úprimne, už dlhšie beriem kolagén od Inka pre seba a výsledky sú viditeľné. Prečo by to teda nemohol mať aj môj pes? Ak máš doma miláčika, ktorý ťažko vstáva, má problémy so srsťou alebo potrebuje regenerovať, daj mu šancu. Daj mu Incapet. Objednáš ho na inkakolagén.sk.